Ceremoniálne kakao od Kus Kaká je súčasťou môjho každodenného rituálu už cez 3 roky. Podržalo ma v momentoch, keď som odchádzala z manažerskej pozície na voľnú nohu plniť si svoje sny. Podržalo ma v období tehotenstva a drží ma aj teraz v období materstva, keď som maminkou malého chlapčeka. Uzemňujúce a srdce otvárajúce kvality kaká ma každý deň ukotvujú v tom, čo je pre mňa tu a teraz pravdivé. Je takým môjim kompasom k sebaláske a ku konaniu v súlade zo zdroja lásky a nie zo strachu. No a tak ako pri každej rastlinnej medicíne, tak aj u kaká záleží, akým spôsobom je pestované a spracovávané. Rastlinné medicíny majú svojho ducha a preto je dôležité, aby boli od semienka po plod pestované v čo najprirodzenejších podmienkach. No a aj preto milujem kaká od Kus Kaká, pretože je zárukou ceremoniálnej kvality a je dodávané priamo od farmárov, ktorých príbehy si dokonca môžete prečítať na ich webe. Kaká od Kus Kaká vám určite bude hodnotným sprievodcom na ceste životom, tak ako je ním aj mne.